Pekný deň, priatelia. Krátke zhodnotenie včerajšej živej reťaze v Šuranoch a zo pár mojich postrehov. Koľko sa nás zišlo? Do 500 ľudí, čo je veľmi, veľmi málo. Keď sme sa pýtali aj v Šuranoch bez kamier a v okolí, povedali, že nič nepodpíšu, ani sa nezúčastnia, pretože sú zastrašovaní. Údajne, či je to pravda, neviem. Môže to byť kľudne výhovorka, ale povedalo to veľmi veľa ľudí nezávisle na sebe, aj proste na rôznych miestach, že im bolo odkázané, že každú jednu petíciu, každý jeden podpis si overia, aby vedeli zistiť, kto si dovolil niečo podpísať proti primátorovi alebo mestskému zastupiteľstvu. Takto funguje demokracia podľa progresívneho Slovenska. Prečo? Ale veď pán primátor a aby som neurazila tých zopár ľudí so zdravým sedliackým rozumom, mestské zastupiteľstvo je liberálno-progresívne. A tak prestala komunikovať pani Stolová. Prestal komunikovať Kiča s ľuďmi z tejto iniciatívy alebo z tých, ktorí sa bijú za to, aby v Šuranoch na našej najúrodnejšej pôde, ktorá má 95% bonitu, bola postavená čínska baterkáreň. Samozrejme, že sa ozvú ľudia, že vy nechcete priemysel, vy chcete byť v stredoveku, ale veď v stredoveku ľudia tiež žili z chleba a mäsa. No ale bohužiaľ týmto ľuďom to nevysvetlíte. Takže progresívne Slovensko včera malo inú dôležitú vec. Prvá je, že nemohli prísť podporiť však pán Kiča a pani Stolová ľudí, ktorí poukazujú na to, že tá zem, ktorá už teraz z určitej časti je zdevastovaná, pretože už je zhrnutá, videli ste to na tých videách, nemôžu, ak primátor a mestské zastupiteľstvo oni sami finančne podporovali alebo tlačili do týchto stoličiek, takže nemôžu ísť proti svojim. A po druhé mali dôležitejšiu akciu. Pride v Košiciach. Pozrite si na ich stránky a tam ich všetkých do jedného nájdete. Poďme na ďalšie. KDH? To je kto? Biblia nám nehovorí o tom, že si treba chrániť hrúdu, na ktorej krvopotne si vieme dorobiť chlieb. Alebo hovorí? Zalezení všetci ako vož pod chrastou. Poďme ďalej. Saskari? No tí nemohli prísť, pretože práve Sulík s Matovičom podpísali prvé zmluvy. Áno, prišiel zástupca Oľana, pán Krátky, ktorý ale veľmi zle zvolil svoj príhovor. Veľmi zle. Vyťahoval tam transakčnú dáň a neviem čo, lebo Fico. Po otázkach, že však oni boli prví, ktorí podpísali prvé zmluvy, priznal, že áno, bolo to tak. Ale oni našli investora a oni to chceli ináč. A ja sa pýtam, ak našli investora, ktorý mal stavať baterkáreň v Šuranoch, ako ináč to chceli? Tá baterkáreň mala byť vo vzduchu? Viete, to sú čisté bludy, politické body zbierané na zase tragédii a nešťastí iných. To, že podal námietku, pretože stavebné povolenie, ktoré vydal okresný alebo aký to ten stavebný úrad, za tým stojím aj ja. Len, viete, idem podávať niečo sám proti sebe? Hovorí sa, že v 2018 Šefčovič toto už navrhol a už loboval za to. Ale pozor, keď sa robia takéto obrovské veci,
Tých zmluv sa tam podpisuje niekoľko. A prvé záväzné, nie hociaké, záväzné, podpísal práve Sulík s Matovičom. Nuž, ľudia majú krátku pamäť. Poďme teda ďalej. Boli tam z SNS, veď sú národniari. Národniari. Aha. Šúrani zrejme nepatria do oblasti, ktoré zahrňa Slovenská národná strana. Lebo najúrodnejšia pôda na Slovensku zrejme nepatrí Slovákom. Poďme na Huliakovcov. Pamätáte si pred rokom, a zrovna včera mi to vyskočilo, kde členovia Huliakovcov vyzývali proti mne, my tu Ústupskú hulákať nepotrebujeme. Ona to rozbíja. My si to tu sami vyriešime. Veď som vám to zdieľala, to, čo tam napísala tá z Národnej koalície. Dnes sa síce volajú vidiek, ale Šurany evidentne nepatria do vidieku. Veď kedysi Huliak prehlásil, ešte kým nebol ministrom, že on ani nevedel, kde Šurany sú. Ale chcel byť ministrom životného prostredia. A nevedel, kde máme najúrodnejšiu pôdu. Čo sa týka Hlasu, ja som dala výzvu pánu Becíkovi staršiemu. A vysvetlím, prečo. Becík mladší je predsedom VUC v Nitre, ktorý bezhlavo toto všetko podporuje. A vieme, ako kričal v 21. 22. pred voľbami, kým sa stal predsedom VUC, ako mu leží na srdci naša úrodná pôda. Ale nie je tá v Šuranoch. Pritom býva pár kilometrov odtiaľ. Tak vám niečo poviem o pánu Stanislavovi Becíkovi, jeho otcovi. Je absolventom Agronomickej fakulty Vysokej školy poľnohospodárskej, dnes Slovenskej poľnohospodárskej univerzity. Bol aj ministrom za za HZDS. Áno. A viete, čo je úžasné? Že tesne potom, ako sme prijali zákon na základe predkladania Mečiara o tom, že nesmieme predať zem cudzincom, on sa stal ministrom pôdohospodárstva. No a chcete vedieť, čím habilitoval na docenta? Takže prečítam vám to konkrétne. Na fakulte ekonomiky a manažmentu spomínanej vysokej školy získal v roku 2004 v odbore odvetové a prierezové ekonomiky poľnohospodárstva a lesníctva titul PhD. V roku 2007 sa na fakulte európskych štúdií a regionálneho rozvoja STU v Nitre v odbore ochrana pred hospodárskymi katastrofami habilitoval na docenta. A teraz som sa pýtala pana Becíka, váš syn vlastne svojim konaním hovorí, že čo vy ste, pán Becík, celý život vysvetľoval aj na fakulte poľnohospodárskej a hovoril, ako si treba chrániť pred rôznymi katastrofami rodnú zem, ako chlapi majú každý rok sadnúť do kombajnov a ísť kosiť obilie, lebo to je náš chleba, tak váš syn v podstate hovorí, že ste ľuďom kázal 30 rokov blúdy. No, takže asi tak, milí zlatí. A ja sa vás pýtam, dokedy chcete zatvárať oči nad ničením Slovenska, nad rozpredávaním? Skúste si pozrieť ktorúkoľvek politickú stranu, ktorá sedí v Národnej rade. A všetci sú ticho. Že by preto, lebo všetci sú v tom zainteresovaní? Cez Smer, Hlas, SNS, Huliakovci, Progresívne Slovensko, KDH, SAS, Oľano, Za ľudí, ale aj mimo parlamentné.
O Sujovi sa radšej zmieňovať nebudem. Nemá to význam. Takže ľudkovia, toľko z môjho pohľadu a je mi ľúto, že nás bolo tak málo.